Služby tvoria 3/4 HDP únie. Produktivita práce v službách od roku 2000 do roku 2017 rástla v Európskej únii polovičným tempom oproti Spojeným štátom. Súčasne existujú veľké rozdiely v raste produktivity medzi členskými štátmi. Za rovnaké obdobie talianska produktivita práce klesla o 4%, estónska sa zvýšila o 61%. Ak by sme zvýšili produktivitu v službách na úroveň troch najúspešnejších štátov únie, hrubý domáci produkt by mohol narásť zhruba o 5%. Aké úlohy z toho vyplývajú pre komisiu a členské štáty? Komisia a členské štáty by preto mali prichádzať s analýzami najlepších praktík a motiváciami urobiť reformy. Najbližšie už pri hodnotení plánov obnovy. Mali by sme tiež presadiť ďalšie odstraňovanie bariér na trhu so službami, napríklad znížením počtu regulovaných povolaní, ktorých je v únii asi 6000. Dnešné obmedzenia nechránia spotrebiteľa pred nekvalitnými službami z iných členských štátov, chránia len producentov pred konkurenciou, a to na úkor spotrebiteľov a celej únie, ako aj jej členov. To, čo zarobia na ochranných opatreniach vybraní producenti, je totiž menšie než to, čo stratia spotrebitelia. Preto ďalšia liberalizácia je nevyhnutná a žiaduca pre celú Európsku úniu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.